pekne. Vážený pán generálny tajomník služobného úradu, ctení hostia, vážení kolegovia z Norského kráľovstva, vážená kolegyňa z Norského veľvyslanectva, milí predstavitelia samospráv, okolitých samospráv z Dolného Žitného ostrova, vážení riaditelia škôl. Dovolte mi, aby som sa vám dnes v tento pre stredisko environmentálnej výchovy Dropie veľmi významný deň prihovoril v mene Slovenskej agentúry životného prostredia, ktorá má v správe tento cenný areál, ktorý má naozaj veľmi mimoriadny potenciál ďalšieho rozvoja. V mene Ministerstva životného prostredia, špeciálne v mene pána vicepremiéra a ministra životného prostredia Tomáša Tarabu, v mene tu prítomného generálneho tajomníka služobného úradu, by som sa chcel poďakovať všetkým kolegom, ktorí sa v posledných mesiacoch veľmi intenzívne podielali na tom, aby sme príležitosť, ktorú dostala Slovenská republika zo strany nášho norského partnera, projektového partnera, nepremeškali a plne ju využili. Od času môjho menovania do pozície štatutára Slovenskej agentúry životného prostredia od pána vicepremiéra Slovenskej republiky pána Tomáša Tarabu na konci decembra, kedy som sa oboznámil so situáciou v čerpaní norských grantov, s tým berúc do úvahy to, že projektová zmluva sa podpísala v roku 2021 a počas tohto obdobia, čiže cca 2,5 roka, bolo vyčerpaných iba 126 000 eur pre mäkké opatrenia, s tým, že 860 000 pre Slovenskú republiku bolo vyčlenených na obdobie 4 mesiacov, čiže do 30. apríla 2024, keď bola Slovenská agentúra životného prostredia oprávnený prijímateľ partnerského projektu z norských grantov. Toto obdobie sme spolu s kolegami plne využili a sústredili sa na to, aby sme mohli zakontrahovať prostriedky v spomínanej výške 860 000 eur pre využitie takých hard opatrení, alebo teda opatrení priamo v teréne v tomto veľmi peknom areáli, ktorý má slúžiť ako štátne ekocentrum pre výchovu a vzdelávanie. Môžem s hrdosťou konštatovať, že za plnej súčinnosti a podpory od pána vicepremiéra, pána generálneho tajomníka služobného úradu sa nám podarilo v rámci procesu verejného obstarávania zazmluvniť zhotoviteľov jednotlivých etáp tohto projektu v tejto spomínanej výške 860 000, výsledkom čoho je aj dnešná záverečná konferencia, kde budeme môcť vidieť, čo sa v tomto peknom areáli podarilo za prostriedky od našich norských partnerov uskutočniť. Moje poďakovanie špeciálne patrí zamestnancom Slovenskej agentúry životného prostredia, ktorí priamo pracujú v tomto areáli. A bol by som veľmi rád, keby sme spoločne pokračovali v takýchto úspešných riešeniach pre obojstranne prospešnú spoluprácu. I would like to thank you, our Norwegian partners. Thank you very much. We much appreciate it, and thank you for your support and help. Spoločne nám želám úspešný priebeh dnešnej konferencie, plodné diskusie, plodné rozhovory a to, aby ste potom následne priamo v teréne, samozrejme aj s pozvaním pre našich norských partnerov, kedy budú môcť prísť osobne na Slovensko, mohli vidieť, čo sa podarilo za rekordný čas 4 mesiacov plus 3 mesiace na zhotovenie realizovať v tomto areáli Dropie v Zemianskej Olči, ktorá má slúžiť ako jeden z kľúčových pilierov environmentálnej výchovy a vzdelávania, ktorá je hlavným odborným pilierom Slovenskej agentúry životného prostredia ako odbornej organizácie ministerstva. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.